Tak bolo to príjemné, trošku ma bolia nohy, no, ale bol z toho dobrý požitok. Ale aspoň raz po týždni. Vlad, ty co máma triečka zabije? Á, bože, to... To Daj debil, ten chlapec. No co na nuci, jak bolo? Originál! Keby palil nešiel, ani by som nešiel, vera bože. Ideme na druhý týždeň. Iď sobe sám. Išiel by som. Ja by som mohol. Ale iba na...